Počúvaj sa. Ráno som stal zalepené oči, priebaná tvár. Vysral som sa, vieš čo. Tak chceš, tak chytím, roztrhnem ťa na dve polovice, alebo aj na tri nore. Poďme na to. Ako mať hovorí, ráno sa stál, zalepené oči som zamal. Vysral som Moro, sa. prečo si král, prečo si sral, prečo si takú priebanú tvár? Prevím to sere jak hovado ináč, ten keď sa posere a zasere to, vieš čo, to je nenormál. Robil som výstrek na môjho otca, keď som mal 5 rokov, tak som hovoril, že ráno som stál, vysral som sa a keď som sa nudil, tak som si zapokoj, čo som hovoril, a vyzral som sa na tvojho otca, Do rána vystral, je na hlavu.